vás víta, ona vás víta, len mi pomiešali šnúročky takto. Ahoj. Tak Zlatička, ja vás vítam v našej divánskej knižnici na rozprávkovanie. Dnes si pre vás naša rozprávkarka Majka pripravila krásnu rozprávku. Viete o čom? Vieš? Uhadnete, že? O Katkovi. Hej, a potom máme pre vás pripravené ešte ďalšie prekvapenia, tak veľmi, veľmi pozorne počúvajte rozprávku a potom za odmenu príde ďalšie prekvapenia. Tam jak robili, jak skákali na to.
Áno, to bol akademický kútik, že? Ja sa vyťačila, Tereza, o to zvude. A všetko, všetko prasklo, pravde. Preca je to len inak, tej zvíru. Mne sa to páčilo ako pasklo. Je celé vyfarbiť, aspoň trošiček doma, dobre? Potom si zoberiete domov, to už je vaše. A doma si dofarbíte, hej? Bez toho.